Takže ty chceš byť dobrý v bojových športoch. Poviem ti zo pár vecí, ktoré by si mal určite začať robiť, akých ešte nerobíš. Nebudeme sa tu baviť o úplných základoch, ako chodiť na tréningy a všetky tieto veci, ale o niektorých veciach, ktoré ti možno unikajú a možno práve toho ti chýba, aby si vyskladal svoju skladačku a bol naozaj dobrý. Keď už chodíš na tie tréningy tak ako máš, tak sa snaž na tých tréningoch vydávať zo seba maximum a robiť všetko najlepšie ako máš. Je predsa rozdiel, či chodíš na tréningy a len všetko spravíš a iba si to odfajkneš, alebo všetko naozaj spravíš najlepšie, ako naozaj vieš. Ďalšia veľmi dôležitá vec je, že máš v živote veci, medzi ktorými si musíš vybrať. Buď je to niečo, alebo niečo. Bohužiaľ, v tomto živote nemôžeme mať všetko. A keď chceš byť naozaj dobrý v bojových športoch, tak veľa vecí musí ísť bokom. Ty určite vieš, ktoré veci sú to a musíš si vybrať. Čiže keď chceš byť naozaj dobrý v bojových športoch, tak veľa vecí musí ísť bokom a musí sa naozaj sústrediť, aby si mal čas na tréningy a venovať sa tomuto športu. Je to podľa mňa jeden z najťažších, ak nie najťažší šport na svete, hociaký bojový šport. Takže keď už sa rozhodneš, že to chceš robiť a chceš vyskúšať, čo to dá, tak si tomu prispôsob život a snaž sa venovať čo najviac času a úsilia tomuto športu. A ešte jedna bonusová rada. Skús vo svojom voľnom čase študovať rôznych zápasníkov, rôzne štýly, aj keď to nie je zrovna tvoj štýl alebo to, čo tebe vyhovuje, ale je dobre si to aspoň napozerať a vedieť, že to existuje. Možno jedného dňa práve tvoj súper bude mať ten štýl, ktorý si nakúkal a ty budeš vedieť, ako na to reagovať, aj keď to zrovna netrénuješ, alebo to netrénujete v gyme. Ak by si chcel, či už priamo techniky, alebo konkrétne tréningy, ešte aj mimo tvojho tréningu a nevieš, čo máš robiť sám, pridaj sa na môj Patreon, je tam viac ako 100 videí s technikami, rôznymi radami o cvičení, o strave, ktoré ti určite pomôžu stať sa lepším bojovníkom. Tak neváhaj a vidíme sa tam.